Rada by som vám ukázala, aké jednoduché je nasadiť si kontaktné šašovky. Ako prvé si umyte ruky mydlom, dôkladne ich opláchnite a pak použite uterák, ktorý nepúšťa vlákna a ruky vysuší. Vezmite si kontaktnú šašovku a položte ju na váš ukazovák. Asi takto. Teraz, ak vaša kontaktná šošovka vyzerá takto, výborne, šošovka je správne. Pokiaľ má ale kontaktná šošovka zahnutý okraj von, ako zvon, máte ju otočenú naopak. Obráťte ju, aby vyzerala takto. Zdvihnite horné viečko nahor a spodné viečko nadol. A položte šošovku na stred oka. A párkrát zažmurkajte. A hotovo. Povedzme, že je večer a vy chcete vybrať kontaktné šošovky z očí. Opäť si umyjeme ruky pomocou mydla a vody a dôkladne osušíme uterákom, ktorý nepúšťa vlákna. Ukazovákom posuňte vašu kontaktnú šošovku do spodnej časti oka a vyberte ju. Jednoduché, že? Pamätajte, pokiaľ nosíte denné kontaktné šošovky, ihneď po vybraní ich vyhoďte. Ale pokiaľ nosíte mesačné šošovky, uistite sa, že ich dôkladne očistíte podľa návodu priloženého pri každom roztoku. A dajte ich na noc do priloženého púzdra. A pamätajte, tréning robí majstra.